Odborná porota ju tento rok udelila administratívno-obchodnému sídlu Trumf Slovakia s.r.o. Cena Zväzu stavebných podnikateľov Slovenska za vysokú kvalitu stavebnej realizácie. Administratívno-obchodné sídlo firmy Trumf Slovakia s.r.o. Košická novostavba administratívno-obchodného centra firmy Trumf Slovakia s.r.o. slúži pre vlastných zamestnancov na obchodné stretnutia, ale aj školenia pracovných obsluh zákazníkov. Jedna kvádrovitá hmota je rozčlenená na dve časti, administratívnu a prevádzkovú. Na prízemí sú priestory pre školenia a styk s obchodnými partnermi a tiež sklad technického a servisného materiálu. V predvádzacej hale sa prezentujú prevádzkové možnosti ich techniky pre opracovanie plechu, strojov, záujemcov o nákup technológie a na školenia obsluhy personálu zákazníckych firiem. Stavba je navrhnutá a realizovaná podľa vysokých štandardov globálnej spoločnosti Trumf Group, reprezentujúcej svetovú špičku vo vývoji a výrobe laserových obrábacích strojov. Konštrukčné a materiálové riešenia stavby sú vzhľadom na trvalú udržateľnosť vo výstavbe optimálne. Použité konštrukcie a materiály, ako napríklad obvodové plášte, výplne otvorov, podhľady, technické vybavenie stavby a podobne, sú vyrobené na strojoch spoločnosti Trumf Group. Príkladnou je stavebná realizácia monolitických nosných železobetónových stavebných konštrukcií v administratívnej časti, obvodových stien, stien ohraničujúcich schodiskový priestor a stien výťahovej šachty. Vnútorné pozdĺžne nosné jadro je murované z presných polobetónových tvaroviek Ytong. Prevádzková časť stavby je železobetónový prefabrikovaný skelet. Celková realizácia stavby, stavebno-konštrukčné riešenie, zabudované materiály, materiálové a farebné pôsobenie celku vo vzťahu k prostrediu, do ktorého je stavba osadená, je svedectvom harmónie hmoty a prírody. Dovoľte mi, aby som na javisko pozvala celý tím za autorov architektonického riešenia pán Heiko Krech, Barkov, Liebinger, za projektanta stavebnej časti Reprex s.r.o. pána Jana Semančáka, konateľa, za hlavného zhotoviteľa ZIB Bratislava spoločnosť s.r.o. Jozefa Mičku, pána konateľa, stavby vedúceho Vladimíra Anderka a za stavebníka Trumf Slovakia spoločnosť s.r.o. príde pán Norbert Kupka, tiež konateľ. Cenu v tejto kategórii odovzdá Žolt Lukáč, prezident Zväzu stavebných podnikateľov Slovenska a podpredsedníčka poroty pani Anna Juloš. Cenu